Tak zdravíme vás ľudia, moje meno je Fero Odjebal. Dobrý deň, moje meno je Milan Vystriekal. A spolu vás budeme sprevádzať týmto jedinečným challengeom. Medzi Robertom Lewandowským a Marekom Hamšíkom. Práve sa pozeráte na Roberta Lewandowského. Kapitána poľskej reprezentácie. Je to výnimočný strelec, ktorý v Bundeslige strelil 42 gólov. Tak, a tu môžeme vidieť nášho Marečka Hamšíka, kapitána našej slovenskej reprezentácie. A nezdá sa ti, že pribral? To kumpao v tej Číne nie je moc dietné. Ale ponovom hrá v Turecku. Tak ponovom žere kebab. Ale k veci. Challenge číslo 1 je za úlohu trafiť brvno. Trafi to Robert Lewandowski alebo nie? Rozbieha sa, striela, lopta letí a je to tam! Výborný štart pre Roberta Lewandowského. Tak, a teraz je na rade náš reprezentant, ako sa volá? Žral kebab. Nie, nie, to je náš Mareček, ktorý práve striela, lopta letí a je to tam! Dorovnáva skóre na 1-1. Challenge číslo 2 s úlohou trafiť vinke. Lewandowski striela a vymetá pavúčinu z vinkľa. Tu môžete vidieť jeho detskú radosť, jeho očia. Zároveň sa dostáva do vedenia 2-1. Ustojí to Marek Hamšík, alebo podľahne porážke? Mne to ako vinkel nepripadalo. Zaujímalo by ma, čo sa mu teraz honí hlavou. Asi kde si dá kebab. Posledná challenge je trafiť z voleja konštrukciu brán. A Lewandowski ju zvládol na jednotku. Tak, čo s tým narobí Marek Hamšík? Loptu spracováva? Čo to robí, on snad lieta? Kebab dáva krídla. Ta letí a rozjebal bránu! Síce sa volám Fero Odjebal, ale toto ma odjebalo. Pozrite, Lewandowski z toho jeblo. Čaute, my sme Hateline. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber. Máme pre vás challenge. Challenge spočíva v tom, zdieľať toto video na Facebook. Každé zdieľanie budeme radi. Vyberieme si niekoho, ktorý zdieľali toto video v vašom Facebooku. Dali sme za jeden mesiac 5, tak dajme za 2 100. My sme hate like. Yeah, what a...